Inštalácia IEC konektora. Predtým ako začneme, si musíme skontrolovať správnosť rozmerov koaxiálneho kábla a samotného IEC konektora. V prvom kroku musíme orezať kábel. Kábel sa doporučuje orezať špeciálnym orezávačom, ktorý je možné zakúpiť u nás, respektíve v prípade núdze aj ostrým nožíkom. Zoberieme orezávač a nasadíme ho na doraz na kábel. Otočíme s ním 2-krát hore a 3-krát dole. Následne ho vytiahneme. Drôtiky opletenia prehneme cez plášť kábla a skontrolujeme, či sa nám žiadny z drôtikov nedotýka živého vodiča. Samotný konektor nasadíme na kábel a dotlačíme na doraz. Následne zašrobujeme plastovú časť konektora. Postup pre inštaláciu IEC konektorov samec a samica, prípadne konektorov uhlových, je rovnaký.